Vitajte pri sledovaní ZVTV. Začínajú sa dialógy, hosťom je Gustav Solár, doktor, s ktorým hovoríme už častejšie o zdraví, psychickom, fyzickom, duševnom. Vitaj v štúdiu. Ďakujem pekne a srdečne pozdravujem aj divákov. A momentálne je situácia taká, že žijeme v panike, v strachu, každý deň sa niečo nové udeje, čo nás straší. Zapneš televíziu alebo rozhlas, alebo sa pozrieš do telefónu a stále sú tam mŕtvi, COVID. Keď si nedáš rúško, tak zomrieš určite, keď si ho dáš, tak zomrieš na to, že v rúšku sú rakovinotvorné látky. Proste tých informácií je toľko, že normálny človek ich nevie spracovať. Zrejme aj k tebe chodia do ordinácie ľudia, ktorí sú vyplašení, vystrašení, chorí z toho. Aké služby poskytujete? No, trošku si mi nahrala na smeč teraz, lebo bohužiaľ sa veľa hovorí o zdravotníctve ako o službách. Ja na takúto otázku vždy poviem žiadne. Neubytovávame, nevaríme, neposkytujeme nákupy, proste my máme zdravotnícku starostlivosť, nie služby. Rozdiel je taký celkom nepodstatný. Služby sú napríklad čistiareň. Keď ja prídem a hodím si sako do nejakej špiny a donesiem to do čistiarne. A keď mi tá pani povie, že nemali ste to hodiť do špiny, tak ja poviem, čo je vás do toho, vy ste služba, vy mi to máte oprať. Ale keď ja prídem k lekárovi, tak neprídem do služby, že vy sa máte o mňa postarať. Vojenskou terminológiou veliteľom je vždy pacient. Lekár je náčelník štábu. Lekár je ten, ktorý má odborne veci zanalyzovať, poradiť, ale rozhoduje sa pacient. No dobré, ale v tom prípade ten pacient by mal poznať svoje telo a vziať zodpovednosť za to svoje telo. Čiže ja viem, že keď zjem kapusnicu a dám si za ňou čokoládovú tortičku, tak mám rozhodne žlčníkový záchvat. A potom môžem rozhodnúť, že či ho zvládnem sama doma, alebo či pôjdem k tebe. No ale zdá sa ti, že ľudia preberajú zodpovednosť za svoje zdravie? Nie je jednoduchšie, že však doktor je na vine. A on mi nedal ani žiaden liek na ten COVID. Nemám síce žiadne príznaky, ale čo to urobil? Veď on mi má slúžiť a má mi dávať nejaké lieky. No, mal by dávať, ale náš geniálny manažment jednak nerozozná, že prvá línia nie sú nemocnice. Prvá línia sú ambulanciu a nie veštenie cez telefón, ale priame stretnutie pacienta s lekárom, lebo keď mi pacient povie, že ho bolí hlava, to môže mať 140 príčin a ja ho musím vyšetriť. To je prvá základná vec. A druhá vec je tá, že keď sú prvá línia ambulancia, tak ivermektin napríklad by mal patriť na ambulantnú starostlivosť primárne, keď už nevieme zabezpečiť prevenciu, aby to ľudia dostávali preventívne. A potom by sme sa divili, že vôbec nemali nápor na nemocnice a nemali by sme také množstvo úmrtí na zanedbanie zdravotníckej starostlivosti. Nie vinou tých lekárov, vinou manažmentu a systému. Vezme si niekedy na zodpovednosť, myslím trestoprávnu, aj zodpovednosť si myslím, že sa vyvodí z toho, lebo vy lekári ste v mnohých z rôznych zväzoch a ste nespokojní. Aj to vyjadrujete. Čiže keď sa dokáže, že za tie tisícky mŕtvych, treba len v súvislosti s covidom, niekto špekulatívne zodpovedá, lebo nútil niečo iné, testovanie, toto, ento, myslí si, že príde aj k trestoprávnej zodpovednosti? Alebo to zostane na lekároch? Nezvládli to? No, v každom prípade by to bolo spravodlivé, keby to bolo tak, ako hovoríš. Druhá vec je, že tí lekári sa snažia pomáhať, ako môžu, nie ako vedia. Lebo na to by potrebovali mať aj prostriedky. Ale tak, čo majú. Ja darmo budem, keď budeme hovoriť napríklad o tom ivermektíne a budeme používať typický fake vedecký o tej známej štúdii, ktorá nedokázala v
vplyv, tak potom treba vysvetliť, v čom je ten fake. Ale to si myslím, že bežných divákov asi nebude zaujímať. No, ja by som prešla, vieš, k čomu? Tam boli porušené všetky vedecké princípy slepej štúdie. To je prvá vec. Druhá vec, ktorá je dôležitá. My na Slovensku vyrábame, nie my, ale na Slovensku sa vyrábajú, vynikajúce respirátory, ktoré majú zdravotnícky certifikát. A my musíme nosiť autolakírnické tzv. Respirátory, ktoré vôbec nie sú na to určené. A my pozorujeme, že nie len strach, ale aj napríklad plesňové ochorenia. Napríklad výborne sa darí niektorým plúcnym baktériám, pretože vytvárame kôš, kde je to chvíľu chránené mimo náš imunitný systém a potom to dostaneme naspäť. A respirátory, keď mi niekto povie, že respirátor, ktorý má výfukový ventil, treba ešte niečím prekryť, tak to je tak do silvestrovského programu. To nemá nič s medicínou, to je skôr kšeft. Neviem, kto to vyrába, neviem, kto na tom zarába. Teraz máme už bez toho ventilu, teraz áno, máme povinný bez ventilu. Áno, niekto určite na tom zarába, ale my máme napríklad respirátory, ktoré sú obojstranné, to znamená, filtrujú aj vdychovaný, aj vydychovaný vzduch, čiže chránia aj svojho nositeľa, aj tých druhých a pritom sú oveľa lepšie manipulovateľné, sú dezinfikovateľné. Čo znamená my máme? Na Slovensku máme. A však o tom musí vedieť aj vláda, aj ministerstvo zdravotníctva. Áno, len je problém v tom, že či to je v súlade s ich ekonomickými záujmami, lebo tu zabudneme na zdravotnícke záujmy. Hej? Tieto respirátory, to je, mne pacienti odpadávajú napríklad. Ja sám, pokiaľ si dám tento respirátor, tak mám problém. A to chcú, aby som liečil. Nie veštil cez telefón, nie mal pacienta na 2-metrový odstup a röntgenoval ho očami, ale aby som ho vyšetril, aby som ho pozeral mu aj do úst, aby som prípadne popočúval, aj som rozprával. Áno. Čiže to sú proste, toto nemá s medicínou nič spoločné. Dobre, a teraz mi povedz, čo s tým strachom? Čo no, robí strach ako konkrétne? Čo vytvára v našom tele strach? Lebo celá vec, aj s covidom, aj bez neho, je vždy o imunite. Strach je vždy, ja to poviem veľmi zjednodušene, a tento raz z akupunktúrneho hľadiska. Strach je strata istoty. Pocitu istoty a bezpečnosti. Alebo aspoň jeho výrazné oslabenie. A to teraz má väčšina ľudí. To majú temer všetci. Tí pacienti, ono to tak pomalinky vypláva, že to už je jedno, akým spôsobom k tomu príde, či sa s niekým povadí, či niekomu vynadá, či niekto vynadá jemu, či proste... Či si len pozrie telku. Či proste je nezákonným spôsobom buzerovaný, lebo pozeráme zdravotnú dokumentáciu. Mimochodom, existuje zákon o ochrane osobných údajov. Mm-hmm. Existuje zákon o tom, kto môže vyhodnocovať testy. A existuje zákon o tom, že ak je to zdravotná dokumentácia, tak mi nemôže robiť výtery traktorista alebo automechanik alebo vojak z povolania. Na to nestačí 5-minútový kurz. Na to je treba mať skúsenosť, to musí robiť skúsení odborníci. A už vonkoncom nevyvolávam, nemnožím infekciu tým, že grupujem ľudí dohromady, lebo tam už neplatia tieto predpisy. Čiže keď človek toto vidí, bežný človek, tak stráca istotu. Má strach. Má strach v tom, že čo bude zajtra. Teraz nemyslím, že čo zase vymyslí, aký nezmysel, ale čo bude? Mať prácu? Či bude mať prácu, či bude mať vôbec peniaze napríklad, alebo aj nejaké iné istoty, pretože o tom sme už hovorili, že... Zomrú moji rodičia, zomrú niekde. Napríklad zomrú moji rodičia, napríklad
napríklad budem musieť, nemôžem sa dostať k lekárovi, pretože máme tak urobený tak katastrofálny zdravotnícky manažment, že proste prvá línia je v podstate mimo prevádzku. Tá si môže akurát zúfať a robiť, čo vedia, ale nie sú vybavení tým, čím by mali byť vybavení a všetko sa tlačí do nemocnic. A tie sú preťažené? No musia byť preťažené, hoci na to nie je najmenší dôvod, pretože keby naozaj fungovala prvá línia, tak by to fungovalo. My máme odborníkov s rôznymi väzbami na rôzne farmaceutické firmy, čo je teda neprípustné v rámci seriózneho medicínskeho výskumu a štúdia, alebo máme tam odborníkov, ktorí sú napríklad biochemici, ktorí teda už vôbec nemajú čo rozprávať do medicíny v tom zmysle, lebo nemajú medicínske skúsenosti. Oni majú riešiť iné otázky. A celé toto je nastavené tak, že samozrejme, že sa nám situácia zhoršuje. Ona ani zázrakom sa nemôže zlepšiť, teda môže, keď vyjde slnko, tak potom zistíme, aké účinné boli tie opatrenia, lebo slnko ten COVID bude ničiť. Ale podstatné je, že my proste porušujeme, a tam treba jasne povedať tým všetkým, ktorí sa odvolávajú na odborníkov, no nie je vážený. To nie sú takí odborníci, ktorí by mali autoritu skúsených lekárov v teréne, ktorí to poznajú. To sú vyberaní ľudia s rôznymi záujmami. Tým sa nikoho nechcem dotknúť. Oni, samozrejme, proste je to fakt. Áno, oni odborníci sú, ale nie na tento problém. Preto je aj tak riešený. Dobre, ale povedz, keď si si hovoril, že vyjde slnko, príde jar, a teraz ako, ja chcem byť konkrétna, aby sme sa dostávali k nejakým konkrétnym chorobám. Teraz akože čínska medicína odporúča napríklad na jar detox. Čo si myslíš o tom, že teraz som unavený, zničený, proste som úplne na dne, lebo všetko je zlé a teraz do toho si dám ešte nejaké vermoxy, šťavičky, nebudem jesť. Je to dobré či nie? Hovorme radšej o akupunktúre, nie o čínskej medicíne. Dobre, tam, hovorme o akupunktúre, ale tam čo s detoxom? Môžem hovoriť zodpovedne. Ja to poviem tak prakticky. Príde mi pacient rozladený, nechutí mu jesť, nemôže spať, má kopec problémov, ktoré má, a zistíme, že on má ale totálne rozladený svoj energoinformačný systém. Keď my ten systém vyladíme, tak on sám povie, ako mi je dobre. My vieme, nechcem teraz, aby to vyznelo ináč, ako to chcem povedať, ale napríklad, keď príde pacient po covide a má problém s dýchaním, tak to sa dá týmto spôsobom podstatne zlepšiť. Čiže hovoríš stále o akupunktúre, pretože áno, ty veľmi hovorím veľa o systéme, liečíš akupunktúru. Áno. A tým chcem povedať, že ten človek je rozladený. A teraz, keď je napríklad, keď už chceš konkrétny príklad, keď je napríklad niekto naštvaný, tak skorej si to odnáša ten systém žlčníka, pečenie a podobne. Hej? Keď niekto si nevie rady, keď je tlačený. Smutný, nešťastný, v úzkosti. No, alebo mu leží niečo v žalúdku, tak je problém na žalúdku. A potom poviem pacientovi, a vy ste mi prečo nepovedali, že máte aj tráviace problémy. No fakt, ja ich mám. Ako ste na to prišli? No tak lebo pri tom vyšetrení ich musíte mať. Hej? A keď je niekto smutný a rozladený, rozoberme sa to, lebo veľa ľudí naozaj to je o tom, máš sa o to svoje telo starať, ale musíš sa poznať, jasne. Musíš vedieť, o čo sa starať. Keď je smutný a rozladený, tak vtedy obyčajne to bývajú bývajú tu meridiany vody. To znamená hlavne napríklad oblička. Ale s tým súvisia aj plúca. Aj ďalšie tieto. A keď si my zoberieme teraz, že nie je len jedna vec. Keď ja v systéme mám niečo rozladené, tak je celý systém rozladený. Len musím vedieť, kde je to gro. A väčšina našich pacientov, tých, čo teda aj častejšie chodia, ale väčšina z nich je taká, vždy sa tak aj bavíme, že rozobereme toho pacienta, ja mu vždycky poviem, povedzte mi váš životný príbeh.
životný príbeh od toho, čo riešili rodičia, keď sa ten človek mal narodiť. A rôzne ďalšie veci, ktoré mi zakladajú detstvo, pubertu, prvé lásky, traumy. Toto všetko ovplyvní to, ako si teraz zdravý. Všetko ovplyvňuje. My dokonca máme vyšetrovaciu techniku, ktorá nám môže niektoré tie veci dokonca objektivizovať. A potom rozoberáme to, čo je podstatné pre toho človeka, aby sme ho vyladili. A on vždycky povie, ja sa cítim oveľa lepšie. No samozrejme, problém je v tom, že on musí chodiť častejšie na tie kontroly v tomto období, pretože tých rozladiujúcich, tých tlakov zvonku je strašne veľa. A to on často ovplyvní nevie. Čiže... Keby si mal rozdeliť, že dojde k tebe pacienta, že koľko je fyzické, lebo ja mám také heslo, že všetko je v hlave, ale zrejme to nebude 100%, takže keby si rozdelil, že hlava, naše myšlienky, naše spôsoby, ktorými proste sa prejavujeme, že koľko je fyzično, koľko je duchovno, koľko je vlastne... Teraz sa ma pýtaš, ako keď sa ma niekedy pri výkaze pýtali, že na koľko percent sa venujem pacientovi ako psychiater, na koľko ako lekár, akupunkturista a na koľko ako rehabilitačný, tak ja vždy poviem na 300%. Z každej tej oblasti na 100% sa musím venovať. Ale problém je v tom, že ja by som skôr povedal, že je to v psychike, to nemusí byť nevyhnutne v hlave. Jasne. To môže byť aj inde. A treba povedať, že ten taký dualizmus, že telesné a duševné, toto akupunktúra nepozná. Ten človek má niekoľko rovín, každý ten jeden funkčný celok, či je to meridian, či sú to mikrosystémy, má niekoľko rovín a ja ich musím zobrať do úvahy všetky. A niekedy viem, že už poznám tých ľudí, lebo my, to je vždycky pomerne dlhý rozhovor a rozoberáme si aj také, tam je ten vzťah taký trošku intimitky? Iný. Nie, ten vzťah je taký priateľský, to je skôr taká, že prišiel som na návštevu, aby sa ten človek nebal. Hej? A keď tie veci rozoberáme, tak ja niekedy poviem, a kto vás naštval? Ale strašne. Ako to viete? No vidím to na vašom náleze. Pretože, keď už sa pýtaš, napríklad je veľmi rozladený systém žlčníka. A ten, viem, že ten človek neporušil diétu. Hej? Potlačená agresivita. Áno, a on povie, áno, máte pravdu, ako to viete. A niektorí prídu aj s tým, že volá, čo není v poriadku, ale pozrime sa na to, že čo, lebo neviem to celkom presne rozhodnúť, tak to spolu rozoberáme. To je ten náčelník štábu. Ten pacient je zodpovedný. On je zodpovedný, nie lekár. Ja som zodpovedný za to, aby som ho nezavádzal. Ja som zodpovedný za to, aby som ho napríklad upozornil na to, že keď už tak ťažko dýchate a keď už sa neviete dostať k vášmu doktorovi a keď už, lebo za tých posledných 30 rokov sa nám podarilo dokonale znefunkčniť odborné ambulancie, pretože väčšina ľudí na odborných ambulanciách je nad 65 rokov. Mm. Čiže keď už teda sa vám ťažko dýcha, poslal vás niekto na rentgen a povedal vám niekto výsledok. Toto je moja zodpovednosť. Ale aj toho človeka tiež by mal vedieť, že keď ťažko dýcha, tak mal by sa žiadať niekde na ten rentgen a postarať sa o to. Áno, len oni nie vždy vedia rozlíšiť, že kde ten problém je. On príde s tým, že sa spýta, kde je ten problém. A poviem, tak môže byť tu alebo tu. A odporúčim, mali by ste ešte takéto alebo nejaké iné vyšetrenie. To je ten náčelník štábu. No dobre, povedz teda na záver, si hovoril, že bioenergetické pole.
No. No, tak povedz ľuďom, čo to je. Čo si má pod tým predstaviť? Lebo ľudia takto nerozmýšľajú v škole takáto terminológia. Neexistuje. V podstate sa dozvie v škole akurát, že máš kosti a neviem, koľko ich máš vymenovať. Ani na lekárskej fakulte nie. Áno, ty si chodil učiť na lekársku fakultu naturálnu medicínu a tiež... To je postgraduál, ale samozrejme, že je strašne veľa laikov a takých tých samozvaných odborníkov, ktorí síce nemajú šajnu o tom, ako funguje organizmus, ale veľmi presne proste o tom hovoria, o tom hovoria a dezinformujú v podstate tých ľudí. Čiže mimochodom u nás síce nie je v súlade so zákonom, ale nikto to nekontroluje. Problém je v tom, iné veci. No veď práve. A problém je v tom, že je treba, že teda vytvára sa určité informačné a energetické pole, to vytvára každý organizmus. A dokonca nie len živý organizmus. To vytvárajú aj to vytvára planéta, to vytvára vesmír. Ono je to navzájom prepojené. Problém je v tom, že ten výskum, ja si myslím, že trošku budem veštiť, že nie za dlhý čas sa objavia veľmi nové poznatky v tejto oblasti, ktoré budú mať zásadný význam. Ale to je vlastne to celkové pole, to nastavenie toho organizmu. Málo kto napríklad vie, že trošku vytiahnem niečo z tajnej kuchyne, že mi príde pacient a povie napríklad, mňa bolí rameno. Ja sa tak žartom niekedy zvyknem spýtať, a čo ste dvíhali okrem životnej úrovne? A on teda mi povie, že dvíhal som alebo nedvíhal, a potom sa spýtam, a bedro vás nebolí? Bolí, ako to viete? Áno, no lebo keď vás bolí rameno, tak je veľmi pravdepodobné, že vás bude boleť aj bedro. Teraz je na mne, aby som posúdil, čo je primárne. A prečo to bude? Aká bude tam tá súvislosť? To sú rôzne zákonitosti. To by sme rozobrali celé hodiny? To by sme vlastne robili výuku, ale je tam, stačí tak povedať, že je tam istá súvislosť. A že netreba sa tomu čudovať. A proste to je ten komplexný pohľad na toho človeka. Potom samozrejme je dôležité aj vedieť, ako sa stravuje. Ako napríklad... Koľko pije. Aj koľko pije. Čo pije. A čo pije? Lebo niekedy na je dobré. Na cirhózu pije niečo iné. Nie, niekedy je dobré, keď pije. Neodpovedal si na ten detox. Takže vlastne sme sa nedostali k tomu. Ideme parabolou k tomu. Detox, no teraz v jarnom období je iste dôležitý, ale problém je v tom, že to, čo my hovoríme detox, to je v podstate nejaká tá dieta a nemusíme robiť detox. My vieme, v kresťanstve je 40-dňový post v čase. Práve teraz. Práve teraz, keď je to najvhodnejšie, nie v zime. Nie v lete, že sa nezmestím do plaviek, ale vtedy, keď je jar, lebo tak ide biorytmus. Ale to je len jedna stránka veci. Ja musím toho človeka vyladiť. Keď je ten človek napríklad vystrašený a má problém z akupunktúrneho hľadiska, povedzme, s okruhom obličky, tak jemu síce tá dieta môže pomôcť, ak ju robí správne, ak ju robí vhodne pre seba. Ale môže preťažiť tie obličky. Môže preťažiť a môže, proste vždy potrebujeme toho človeka komplexne vyladiť. Ja viem, že keď som toto teraz povedal, tak ideálne by bolo, keby sme mali teda veľmi širokú sieť akupunktúrnych ambulancií a pracovisk. Žiaľ Bohu, to je zase iná problematika, pretože tam to nie je základný odbor medicíny a to obnáša so sebou isté doškolovacie, isté aj byrokratické, aj finančné veci a preto vlastne máme
veľmi, veľmi málo ľudí, ktorí sa naozaj tomu profesionálne venujú a ešte menej, ktorí to aj systematicky študujú. No, výborne, naše hodiny sa presýpali. Myslím si, že sme sa dostali tak ani po písmenko A, takže je logické, že budeme musieť v rozhovoroch našich o zdraví pokračovať. Preberieme si aj psychické zdravie, aj fyzické a dáme si aj tie pojmy. Možno, že budeš práve ty, kto budeš teraz tieto pojmy, ktoré ešte len prídu z budúcnosti, ako bioenergetické pole a iné súvislosti. Ďakujem ti aj za ten náčrt, lebo toto bol iba náčrt. Ďakujem ti za návštevu v štúdiu a dúfam, že sa uvidíme čoskoro. Ďakujem pekne aj ja. Ten náčrt hovorí o tom, že zodpovedný je pacient a lekár je jeho najdôvernejší poradca. To bol Gustáv Solár, lekár, akupunkturista. Ty robíš aj kondičné alebo rehabilitačné veci a ešte, no, odborník na to všetko, o čom sa budeme rozprávať. Ďakujem aj vám za pozornosť.